Jak vy sama se na tuto svoji knihu díváte v kontextu své předchozí tvorby? V čem je jiná, v čem navazuje a jakým spôsobom ste sa posunuli? Tak pre mňa tá knižka je veľmi dôležitá. Možno, že aj preto, že sa nejakým spôsobom som opísala vlastne konkrétne fakty, ktoré sa odohrali v mojej rodine. A potom, a je to taký možno môj prvý naozajstný román. A pre spisovateľa je román taká skúška, že či vlastne to ide a či je dosť dobrým spisovateľom. Takže potom vznikli iné knižky, predtým vznikli iné knižky, ale ona má pre mňa také celkom osobité čaro tým, že je vlastne z časti o mojej mame, o mojej starej mame a aj o mne a o všetkých tých ľuďoch, ktorí nás obklopovali. Jak už jsem říkal, tak je to taková rodinná sága. Teď jste upřesnila, že je částečně autobiografická. A protagonistkami jsou 3 ženy různých generací. Babička, matka a dcera nebo vnučka. A ty žijí vlastně svůj život v různých dobách. Jak myslíte, že ty hrdinky právě ta konkrétní doba, ta situace determinovala, ovlivnila a jakým způsobem vlastně předurčila její život? Ja si myslím, že svojím spôsobom tá knižka je niečím takým ako historickým alebo historizujúcim románom, pretože tie dejiny, akékoľvek boli to predvojnové obdobie medzi 2 vojnami, povojnové obdobie, vojna samotná, ktorá vlastne všetkým tým mužom, všetkým tým ženám zobrala mužov. Oni zostali samé. Vlastne ten môj román je svojím spôsobom, rozprávajú ho 3 ženy, ale rozprávajú stále o tých svojich mužoch. Rozprávajú, každá, aj tá vnúčka, tá Verona, rozpráva o svojom mužovi, ktorá vlastne žije v súčasnom období, v súčasnej dobe, ale jej muž cestuje, chodieva pracovať do zahraničia. Predtým Alica, jej mama, má muža, ktorý nejakým spôsobom nakladá s tým, ako žije a možno aj tým, že trebárs nežije doma, má frajerku a potolka sa. A asi najviac je to história vlastne, alebo tie udalosti tým, že bola vojna, zasiahli babičku a tá vojna sa nejako celým tým románom tiahne, pretože sa dotkla všetkých 3 a ešte aj tej vnúčky. Tá vojna to bolo niečo, o čom sa vlastne stále rozpráva v tej rodine. Že stále je to živé, napriek tomu, že už vojna nie je. Proste tam príde o život ten Jožko, potom ten ďalší priateľ Petránek, ktorého vlastne zabijú v komunistickom lágri vo väzení. Takže ja si myslím, že tam tá história a to vlastne, čoho sa ten román len tak okrajovo dotýka, lebo nejako iba na pozadí toho môjho príbehu sa odohráva tá naozajstná vážna história, ale veľmi vážne zasahuje do životov všetkých 3. Jak už jste naznačila, tak je to vlastně, dá se říci, román o ztrátách. Ano. Buď blízkých osob, nebo určitých iluzí, nebo nějakých třeba mravných hodnot. Ale ty 3 hrdinky, ty 3 ženy různého stáří, různých generací, kdy nějakým způsobem nacházejí v sobě takovou životní sílu a chuť dál žít. Z čeho myslíte, že to pramení? Možno, že ja sama teraz som stratila mamu a tak som si uvedomila, že tá chuť žiť, napriek tomu, že to, čo sa aj v našej rodine, vydala som knižku ďalšiu, vyšiel tento preklad, že tá chuť nepramení z nejakých úspechov životných, ale možno preto, že mám deti a že mám takú chuť tým deťom ukázať, že na svete je dobré, že tu je pekne. Moja mama tiež, keď zomrela, jej mama Jolanka, keď zomrela, tak moja mama nám nikdy nepovedala, že svet je zlý. Ľudia skrátka odídu, aj tí muži odišli, ale ten svet, tá robota a to všetko, čo svet robí svetom, to jedlo a ten rytmus, práca, do ktorej treba chodiť, víno, hrozno, ktoré treba zozbierať, to všetko, tie povinnosti dávajú životu zmysel.
název místa v síti, jak by se dal vysvětlit, nebo co tento název symbolizuje. Že člověk je vlastně odsouzen žít v nesvobodě, a nebo to, že se osvobodí tím, že v té síti najde své konkrétní identické místo. Ja si myslím, že skôr ten druhý, v mojom prípade skôr to druhé, čo hovoríte. A keď som vyberala ten názov, veľmi dlho som hľadala názov pre knižku. A zrazu ako som ukladala do počítača, zavrela som, videla som tam tú počítačovú kolónku miesta v sieti. A hovorím si, že to je aký dobrý názov aj pre knižku, že tá sieť to je niečo také a že napriek tomu tam každý má to svoje miesto. Okrem toho, ten príbeh sa odohráva pri železnici a to je tiež sieť, tak sa mi zdalo, že to je vlastne všetko také, že to je ten dobrý názov pre môj román. Že jednak sú to tie miesta pri tej železnici a jednak miesto v živote, ktoré človek naozaj v sieti musí nájsť a tam je potom naozaj. Jaké to pro vás bylo probírat se minulostí do určité míry i svojí vlastní? Jak jste se vlastně jako autorka identifikovala s těmi hrdinkami a objevila jste i sama v sobě nějaké místo v síti? Ale áno, určite, ale bolo to také z časti akože najskôr veľmi také až také potmehúcké pátranie po tej minulosti, pretože ja som doma nepovedala, že čo robím mame. Ale keď som tam začala chodiť na výzvedy a vypytovať sa, tak ona sama mi ponúkla listy, ktoré som vlastne ocitovala do tohto svojho románu. A pre mňa boli tie listy a celé toto bolo vlastne s tou štartovacou čiarou, od ktorej som sa vlastne odrazila, že zrazu som si uvedomila, že to bolo všetko naozaj. Že to naozaj bolo také strašné. Že to naozaj tú moju babičku vyhnali cez vojnu svokrovci, keď jej muž padol. To naozaj jej zabili toho druhého muža. Že ako je to byť polosírotou, že oni chodili pre tie pražce, ktoré sa vymieniali cez vojnu pri železničnej trati, aby prežili zimu a kúrili nimi. Takže to miesto ja som našla, alebo možno ani nenašla, lebo to tam mám, ale som si ho uvedomila, že aj ja tam patrím, protože to je moja rodina. Vaším tatínkem byl spisovatel Vincent Šikula. Byl známý i v Čechách, tady vycházely jeho knížky. Objevuje se i nějak v tomto románu? Áno, samozrejme, ten román je o mužoch a ak teda vynecháme fabuláciu, lebo tá je v každom, teda ak spisovateľ píše, tak vždycky je tam nejakým spôsobom prítomný, ale vždy je tam aj fabulácia. Takže je tam aj Vincent Šikula, v roli toho manžela a otca vystupuje. A ešte som chcela povedať, že keď ste známi v Čechách, tak môjmu otcovi vlastne Naše vojsko, vydavateľstvo, vydalo prvú knižku, debut, možno si postaviť bungalov. A vyšla tu v Čechách. Takže on začal vlastne ako autor v Čechách. Že to je takové silné pouto. Já vám přeju, aby vaše knížka měla v Čechách také úspěch. Já si myslím, že je to velice pravděpodobné, že si zde najde hodně čtenářů. A je to první knížka v češtině, která... Ano. Takže jako vaše jméno vstoupí do povědomí a další kniha už bude očekávána s určitým napětím a budeme se na ní těšit. Ďakujem. Ďakujem.